Tak tešíme sa, dúfame, že nebude pršať, ale sme na to pripravení, na novej technike, takže uvidíme, jak sa nám bude dariť. Dúfam, že nás nesklame. Od hlavného sponzora tohto podujatia a moja otázka na súťažiaceho bude, ako sa volá rýchlostná stružka, ktorá sa pôjde zajtra na elektrónu. Volá, prosím, to je meno. Miroslava Jakuba a Jozefa Čižmára a Romu Igorza. Posádka Miroslav Jachtu a Jozef Čižmár.